vlastne ukončiť tento náš festival prijala Lívia Doležalová a veľmi sa tešíme, že so sebou priniesla aj svojho kolegu, gitaristu Ondreja. A ja sa veľmi teším, že oni takto symbolicky dajú čerešničku na torte tomuto nášmu festivalu. Čiže Lívia, Ondrej, tešíme sa, že ste tu. Nech sa páči, podium je vaše. A my sa veľmi tešíme. Ďakujeme pekne. Ešte krásny večer a budeme sa tešiť na ďalšie stretnutie s vami. Dovidenia.